Keď sa zdalo, že umierajúca dievčina už stratila všetku nádej, orodovanie Pátra Pia jej prinieslo zázračné uzdravenie. Vypočujte si tento príbeh o vytrvalosti, viere a zázrakoch. Vítajte späť na našom YouTube kanáli Po stopách Pátra Pia. Páter Pio bol kapucínsky reholník, mystik a zázračný divotvorca, ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktívny. Videá uverejňujeme 3 dní v týždni, preto nás sledujte a dozviete sa viac o živote tohto fascinujúceho svetca. Budete prekvapení, čo všetko môže Páter Pio urobiť pre vás, člena vašej rodiny alebo priateľa. A teraz k nášmu príbehu. Dnešný príbeh pochádza z knihy Páter Pio Príbeh obety od Francobalda Chiocciho. Na jej stránkach sa stretávame s pozoruhodným príbehom o zázračnom uzdravení Lucie Bellodiovej z dedinky Vallalta v severnom Taliansku. Ako sa čoskoro dozviete, Lucia čelila mnohým chorobám a stalo sa, že jej život je už na pokraji konca. Nikto však netušil, že všetko sa nečakane obráti k lepšiemu. Počúvajte. V roku 1945 počas dospievania Lucii diagnostikovali ťažký prípad diabetes insipidus, čo je zriedkavé ochorenie, ktoré spôsobuje až neuhasiteľný smäd. Túto už aj tak náročnú situáciu ešte skomplikoval zápal mozgových tkaní. Nebohá Lucia sa podrobila liečbe v rôznych nemocniciach v severnom Taliansku. Lekári robili všetko, čo mohli, ale namiesto zlepšenia sa jej stav len zhoršoval. Kvôli poruche narúšajúcej správnu tvorbu hormónov bola Lucia vyhlásená za nevyliečiteľnú. Potom ju prijali do domova sociálnej starostlivosti v Modene, meste v severnom Taliansku. Reholné sestry robili všetko, čo mohli, aby zmiernili Lucíno utrpenie, a to nebola vôbec ľahká úloha. Lucíno telo totiž nedokázalo správne spracovať vodu a preto musela neustále piť. Hovoríme tu o približne 100 litroch vody denne. Áno, dobre ste to počuli, 100 litrov vody denne. Môže sa to stať neuveriteľné, ale aj samotná Lucia tvrdila, že v posledných dňoch pred vyliečením vypila viac ako 160 litrov za 24 hodín. Kvôli všetkému tomu pičiu bolo Lucíno brucho stále opuchnuté a znetvorené. Možno sa teraz pýtate, ako vôbec dokázala vypiť toľko vody, veď to je nemožné. Nuž používala hadicu, ktorá bola napojená na veľkú nádobu. A dokonca aj v noci, keď spala, musela cez tú hadicu piť vodu, pretože keby prestala piť, opuchol by jej jazyk a ústa by jej začali krvácať. Okrem toho, kvôli komplikáciám s močením bolo potrebné niekoľkokrát denne meniť posteľnú bielizeň. Navyše sa vyskytol ďalší vážny problém. Približne každé 2 týždne Lucia trpela strašnými bolestiami hlavy a vysokými horúčkami, ktoré niekedy dosahovali až stavy delíria. Napriek týmto problémom Lucia zostala pevná vo svojej viere. Príležitostne počúvala od reholných sestier príbehy o Pátrovi Piovi a sama sa k nemu často modlila. Zaujímavé je, že Lucia sa nikdy nemodlila za svoje uzdravenie. Namiesto toho sa modlila za silu niesť svoj kríž alebo za prepustenie z tohto života. To je dôležitá myšlienka najmä pre nás v dnešnej dobe. Svätá Terézia z Lisieux sa riadila touto zásadou. Ak to chce Boh, chcem to i ja. To sa samozrejme ľahšie povie ako urobí, ale predstavuje to vrchol dokonalosti, pre ktorý by sme sa mali usilovať. Na Sviatok Božieho tela v roku 1952 Lucia vyjadrila túžbu zúčastniť sa na svätej omši. Sestry súhlasili, ale po spovedi Lucia zistila, že sa nedokáže postaviť ani na nohy. Rýchlo sa vrátila do postele a celé dopoludnie znášala úpornú horúčku a bolesti hlavy. Avšak uprostred tohto náročného obdobia sa odohralo niečo výnimočné. V izbe uvidela reholníka, ktorý sa na ňu díval svojimi tmavými očami, ako by ju karhal. V jednom momente jedna zo sestier počula, ako Lucia hovorí: Páter Pio, už nemôžem ďalej, prosím, vezmite ma. Keď sestra videla, ako veľmi Lucia trpí, tiež sa modlila k Bohu, aby ju oslobodil od tejto úbohej existencie. Okolo 2 hodiny popoludní začalo Lucíno telo chladnúť, čo viedlo sestry k presvedčeniu, že jej život sa blíži ku koncu.
V tej chvíli Lucia vnímala v izbe sladkú vôňu fialiek. Vychutnávajúci krásnu vôňu padla do hlbokého spánku. Uprostred tohto spánku k nej prehovoril hlas. Vstaň, Lucia, si uzdravená. Dnes večer alebo zajtra príď za mnou do San Giovanni Rotondo. Počas spánku zostali Luciene ústa pevne zatvorené, čo znemožnilo sestrám vložiť jej do úst hadicu s vodou. V obave, že by jej jazyk mohol opuchnúť, čo by viedlo ku krvácaniu, sestry 1,5 hodiny váhali, kým sa rozhodli zobudiť ju úderom. Lucia sa náhle prebudila a na ich údiv vstala z postele a vyhlásila, že je uzdravená. Ako si viete predstaviť, sestry si mysleli, že blúzni. Keď im však vysvetlila, že uzdravil Páter Pio, odviedli ju do kaplnky, aby sa poďakovali Pánovi. Lucia vystupovala po schodoch sama, cítila sa sebaisto a dokonca sa zúčastnila na procesii Božieho tela. Cítila sa úplne v poriadku, ako by za posledných 7 rokov nikdy nič netrpela. Vyjadrila túžbu odcestovať do San Giovanni Rotondo, ale sestry sa obávali, že by nemusela byť pripravená na takú dlhú cestu, keďže kláštor bol vzdialený 590 kilometrov. A tak ju prinútili zostať ešte 3 dní v domove. O niekoľko dní neskôr Lucia v sprievode 2 reholných sestier radostne dorazila do San Giovanni Rotondo. Páter Pio sa pri stretnutí s ňou usmial a povedal, že na ňu čakal. Lucia vyjadrila svoje veľké poďakovanie, ale Páter Pio jej vysvetlil, že poďakovanie si zaslúži Pán, nie on. 10 dní po zázračnom uzdravení 22. júna sa v Lucínom rodnom mestečku Val Alta konala veľká a nezabudnutelná oslava, ktorá sa dodnes pripomína ako Festival zázrakov. Tu vidíte fotografiu zo skutočnej udalosti s Luciou v strede. Náš príbeh sa tu však ešte nekončí. Po nejakom čase Lucia absolvovala rôzne lekárske vyšetrenia a lekári potvrdili jej zázračné uzdravenie. Povedali jej však, že už nikdy nebude môcť otehotnieť. Napriek tomu sa však Lucia s dôverou v Pátra Pia rozhodla vydať a v roku 1961 bola požehnaná dieťaťom. A tým končí náš príbeh. Ďakujem, že ste ma počúvali. Prosím, lajkujte a zdieľajte toto video, aby ste pomohli nášmu kanálu rásť. Podporte náš kanál tým, že budete pokračovať v sledovaní ďalšieho videa. Pomôže to algoritmu YouTube. A nezabudnite si zapísať omšové úmysly na budúci piatok na svätú omšu Pátra Pia. Odkaz nájdete v popise nižšie. Zostaňte naladení na ďalšie video o živote svätého Pátra Pia. Domino